V nasledujúcich minútach vám odprezentujem svoju prezentáciu ohľadom mojej diplomovej práce, ktorej témou bolo určenie optimálnej jazdy automobilu. Prostredníctvom riadeného experimentu som chcel zistiť vzájomný vplyv motivačných stratégií, gamifikácie a odmien na správanie šoféra za volantom automobilu. Teda na úvod začnem jedným prehlásením od Billa Gatesa, ktorým tvrdí, že potrebujeme transformovať spôsob robenia takmer všetkého. Teda vlastne prečo to tvrdí? Ročne vyprodukujeme 51 miliard tón skleníkových plynov. Negatívne následky zvýšených emisí sú globálne oteplovanie a znečistenie vzduchu, ako už určite viete. Znečistenie vzduchu má za následok 7 miliónov úmrtí ročne po celom svete a 91% svetovej populácie žije na miestach s nedostačujúcou kvalitou ovzdušia. 16% emisí, o ktorých vieme, tvorí transport ako taký. Európska poradná rada pre výskum v cestnej doprave, v skratke AirTrack, vo svojich výskumných agendách navrhuje vízie a ciele pre dosiahnutie environmentálnej udržateľnosti v rámci cestnej prepravy. Tá má byť založená z veľkej časti na obnoviteľných zdrojoch energie do roku 2050. Elektromobily však ešte nie sú úplne pripravené pre širokoplošné používanie, ako to už vieme zo skúseností dnešných majiteľov takýchto vozidiel, ktorí vnímajú, že infraštruktúra ešte nie je dostačujúca, vozidla nemajú dostatočný dojazd v porovnaní so spaľovacími motormi, ktoré tu máme dnes a ďalšie komplikácie. Teda otázkou je, čo môžeme spraviť dnes. Odpoveďou môže byť motivácia šoféra jazdiť ekologicky, čím je možné optimalizovať jazdu automobilu a znížiť negatívny dopad prepravy na životné prostredie. Predošlý výskum dokázal, že zlé rozhodnutia môžu mať za následok až 48% zhoršenie účinnosti paliva. Teda je potrebné motivovať šoféra, aby robil správne rozhodnutia na troch úrovniach, na strategických, taktických a operačných rozhodnutiach. Predošlý výskum potvrdzuje tiež to, že zlepšením správania šoféra za volantom vieme zlepšiť bezpečnosť jazdy, vieme tiež zlepšiť účinnosť paliva a znížiť emisie. Čo sa týka motivačných stratégií pre zlepšenie správania šoféra, predošlý výskum potvrdzuje, že gamifikáciou je možné motivovať pozitívne zapojenie za použitia elementu ako je hodnotenie pomocou skóre a pomocou systému odmien je možné dosiahnuť až 10% zlepšenia účinnosti paliva. Autor Guntner a ďalšieho spoločníci vo svojom výskume potvrdili účinnosť spomenutých motivačných stratégií. Na základe návrhu v závere tohto výskumu sa vo svojej práci sústreďujem na zistenie vzájomného vplyvu motivačných stratégií na šoféra za volantom automobilu, ktorý zatiaľ nebol zistený. Zo spomenutého vyplývajú nasledujúce ciele tejto práce, teda ako prvé analýza typov spätnej väzby a metódy zberu dát z jazdy automobilom, následne navrhnutie experimentu a systému pre experiment, implementácia systému, realizácia experimentu pre zber dostatočného množstva dát a vyhodnotenie a zodpovedanie výskumnej otázky, ktorá znie, či redukuje motivačná stratégia odmien, čo je vlastne vonkajšou motiváciou, mieru motivácie šoféra, ktorá je spôsobená motivačnou stratégiou gamifikácie, čo je vnútornou motiváciou. Poznáme 4 základné typy poskytnutej spätnej väzby. V reálnom čase, teda šofér vie hneď reagovať na takúto spätnú väzbu. Akumulovaná spätná väzba, zobrazujú sa agregované dáta za nejaký časový interval. Tu väčšinou vykreslenie listu znázorňuje ekologický výkon šoféra. Offline spätná väzba, správanie šoféra je najskôr zmonitorované a potom neskôr analyzované a pohľady nad dátami zvyknú byť detailnejšie v tomto prípade spätnej väzby. Posledný typom je ráda pred jazdou, napríklad aplikácia Google Maps, ktorá poskytuje alternatívne trasy vzhľadom na parametre ako vzdialenosť, čas alebo spotrebu. Čo sa týka zberu dát z jazdy, práve tomu vyhovuje štandardný protokol OBD. Pomocou neho je možné získať presné dáta priamo z kontrolnej riadiacej jednotky automobilu. Zariadenie na obrázku LM327 umožňuje bezdrôtový prenos dát cez Bluetooth do diagnostického zariadenia alebo aj smartfónu, na ktorom je aplikácia, ktorá podporuje tento protokol. Protokol OBD neposkytuje dáta ohľadom spotreby paliva, ktoré vlastne tým pádom potrebné dodatočne vypočítať.
Platforma Envirocar poskytuje mobilnú aplikáciu, ktorá používa protokol OBD a vie komunikovať so zariadením LM 327. Poskytuje tiež API, ktorým je možné napojiť externú aplikáciu. Tiež sú dostupné knižnice pre prácu s dátami z tejto platformy, ktoré sú vo formáte GeoJSON. Teda rozhodol som sa pre poskytnutie offline spätnej väzby kvôli nulovým implikáciám na bezpečnosť jazdy. A pre zber dát použijem platformu Envirocar a jej mobilnú aplikáciu pre operačný systém Android, ktorá už má vyriešenú komunikáciu s automobilom. No v záujme získať čo najpresnejšie dáta z jazdy som otestoval Envirocar merania pomocou OBD protokolu, kedy v mnohých prípadoch nastali technické komplikácie a tým pádom je v experimente použitý GPS model platformy, kvôli čomu budú dozbierané dáta o niečo nepresnejšie. Účastníci v experimente sú rozdelení v experimente do dvoch skupín. Je navrhnutý Between Subject Designom a teda skladá sa z 3 samostatných fáz, z ktorých každá trvá 2 týždne. Počas prvej fázy všetci účastníci zozbierajú baseline dáta, kedy im nie je poskytnutá žiadna motivačná stratégia, žiadna spätná väzba. Počas druhej fázy je jednej skupine poskytnutá motivácia cez gamifikáciu a druhej motivácia cez odmeny. Počas poslednej fázy sú obom skupinám poskytnuté oba typy motivácie. V experimente teda sa sleduje efekt motivačných stratégií na spotrebu paliva. Tá je vlastne meranou závislou premenou v tomto experimente. Na základe prípadu použitia systému vychádza aj jeho architektúra, teda najskôr účastník zozbiera dáta z jazdy, po skončení jazdy ich nahrá na Envirocar server. Následne použije systém pre experiment, aby synchronizoval tieto nové dáta. A používateľské rozhranie systému sa po synchronizácii aktualizuje a účastník vidí svoje ekologické skore za nové jazdy. Na základe neho je vlastne poskytnutá motivácia. Systém je kontejnerizovanou aplikáciou so 4 hlavnými komponentmi. Vlastne prvým je webový klient, ktorý poskytuje používateľské rozhranie pre účastníkov. Systém pre spravovanie obsahu alebo CMS je ústredným modulom celého systému a spravuje používateľov synchronizované dáta a všetky ostatné dáta. Komponent pre synchronizáciu dát, ktorý je vlastne schopný komunikovať s Envirocar API. Tento modul vie spracovať a uložiť dáta z tretej strany. Tiež vypočíta ekologické skóre za každú jazdu počas 2. a 3. fázy. Monitorovací nástroj, pomocou ktorého je možné sledovať priebeh experimentu z pohľadu organizátora. Vlastne pomocou JSON Web tokenov je zabezpečená autentifikácia a autorizácia prístupu účastníkov. GraphQL spolu s REST API sú použité pre komunikáciu medzi jednotlivými komponentmi aplikácie. Ako možno vidieť na obrázku, tak centrálna obrazovka pre účastníka experimentu počas prvej fázy poskytuje základné štatistiky a históriu jazd. Vlastne nie je poskytovaná žiadna motivácia v tomto prípade. UI malo počas druhej fázy 2 varianty, teda naľavo vidno UI pre účastníkov s gamifikáciou a to obsahuje komponent pre zobrazenie poradia v tabuľke najlepších šoférov. A napravo je UI pre s odmenami, teda používatelia vedeli za dobré jazdy z pohľadu získaného ekologického skóre získať buď odmeny alebo zlepšiť svoje poradie v tabuľke s najlepšími ekologickými šoférmi. Podľa toho, v akej skupine sa nachádzajú títo účastníci. Na základe priemerného ekologického skóre sú účastníci v skupine gamifikácie zoradení v tabuľke najlepších ekologických šoférov, ktorú môžete vidieť na tomto obrázku. A počas poslednej fázy je variant UI zložený zo všetkých motivačných komponentov, vzhľadom na to, že je účastníkom poskytnutá aj jedna, aj druhá motivácia. Teda používateľi vedeli sledovať svoje poradie v tabuľke, ale zároveň aj kupovať odmeny za dosiahnutý ekologický výkon. Toto je obrazovka monitorovacieho nástroja Grafana. Vďaka tomuto nástroju bolo možné jednoducho sledovať priebeh experimentu v reálnom čase z jedného miesta. Čo sa týka vyhodnotenia, tak zozbierané dáta obsahujú vyše 5000 najazdených kilometrov, v niečo okolo 400 samostatných meraniach
a 250 synchronizáciách. Identifikované boli 3 hrozby validity dosiahnutých výsledkov. Teda prvou a najväčšou hrozbou je malá vzorka účastníkov, kvôli čomu nebolo možné dostatočne odsledovať hľadané zmeny na spotrebe paliva spôsobené motiváciou. Najväčším problémom bola pandemická situácia, kvôli ktorej obmedzeniam sa experimentu mnoho zoslovených ľudí nemohlo zúčastniť. Viacero metúcich faktorov je ďalšou hrozbou validity, teda mojou snahou bolo najskôr implementovať algoritmus pre filtrovanie rušivých dát. Podmienkou pre každého účastníka bolo jazdiť stále rovnakú trasu, aby mohli byť spotreby z úsekov medzi sebou porovnávané. V dôsledku neúspechu pri implementovaní tohto algoritmu boli zavadené pravidlá ako kompromis, ktorými sa mali účastníci riadiť. Kvôli tomuto sa v datasete nachádzajú aj dáta, ktoré by nemali byť zohľadnené pri porovnávaní spotreby. Na záver, ako už bolo spomenuté o niečo skôr v prezentácii, tak kompromis v rámci metódy zberu dát spôsobil, že zozbierané dáta prostredníctvom GPS modelu sú nepresné. Na základe tejto tabuľky možno povedať, že rozdiely v priemernej spotrebe paliva medzi fázami experimentu sú minimálne, a to najviac 4%. Teda zo zavádzaním motivačných stratégií počas druhej a tretej fázy nie je možné pozorovať zlepšenie v priemernej spotrebe paliva. Pre otestovanie nultej hypotézy bol napriek malej vzorke účastníkov vykonaný parametrický študentov t-test. Vzhľadom na jeho výsledné čísla, ktorými sú hodnoty T o veľkosti 61% a P o veľkosti 54%, možno povedať, že v tomto experimente nebol zistený štatisticky významný vplyv nezávislej premenny na závislú premennú. Hodnotenie použiteľnosti implementovaného systému prebehlo formou dotazníka po uskutočnení celého experimentu. Výsledkom je skóre na škále použiteľnosti systému o hodnote 79,25, čo možno považovať za nadpriemerné, vzhľadom na to, že priemernou hodnotou z mojich výskumov je hodnota 68. Systém sa preukázal v období jeho nasadenia ako vysoko spoľahlivý a na základe spätnej väzby od účastníkov možno systém považovať za dobre implementovaný. Okrem súhrnného dotazníka na konci experimentu účastníci vyplnili po každej uskutočnenej fáze jeden dotazník, jeden kvíz. Sumár z výsledkov kvízov možno vidieť v tejto tabuľke. Každý kvíz pozostával z 3 rôznych otázok ohľadom ekologickej jazdy, ktoré boli postavené na 27 typoch, ktoré sa náhodne zobrazovali v UI systéme. Za každú správnu otázku mohol respondent dostať 1 bod a na základe výsledkov možno tvrdiť, že účastníci v priemere zlepšili svoje vedomosti ohľadom ekologickej jazdy o 49%. Na záver by som teda zhrnul prínosy a spomenul tiež návrhy do budúcna. Najväčším prínosom práce je určite navrhnutý a overený rámec pre realizáciu experimentu, pre hľadanie vzájomného vplyvu 2 motivačných stratégií. Na tomto rámci bol implementovaný systém pre experiment, ktorý je charakterizovaný vysokou mierou použiteľnosti a spoľahlivosti. Systém spolupracuje s platformou NVRocker, ktorá je dobre udržiavaná a poskytuje široké možnosti vďaka svojmu API a 2 modelom pre zber dát. Bol tiež implementovaný vzorec pre výpočet ekologického výkonu, ktorý je schopný hodnotiť šoféra za jeho jazdu. Veľkým prínosom práce považujem tiež zlepšenie vedomostí účastníkov ohľadom ekologickej jazdy vďaka poskytnutým typom počas 2 fáz experimentu. V budúcnosti bude vhodné opätovne zrealizovať tento experiment po odstránení nedostatkov. Hlavne bude treba nájsť viacero účastníkov experimentu. Tiež je potrebné eliminovať metúce faktory na to doimplementovaním logiky pre filtrovanie rušivých dát, ktorú sa mi nepodarilo implementovať. Veľmi vhodné by bolo nájsť riešenia pre spomenuté technické limitácie pri OBD meraniach a zbierať dáta presnejšou metódou. Taký návrh je aj realizácia v simulácii, čo je vhodnou alternatívou kvôli tomu, že pomocou nej by bolo možné nastaviť rovnaké podmienky a scenáre všetkým účastníkom experimentu, čo je nereálne pri realizácii v teréne, kde je mnoho rušivých faktorov. Ďakujem vám za pozornosť.
Teda prvá časť otázky, rozlíšenie skupín prebieha na základe prvkov motivačných stratégií. Čiže v prípade gamifikácie to bolo poradie v tabuľke s najlepšími ekologickými šoférmi a v prípade odmien to bolo nakupovanie odmien za ekologický výkon. V prípade skupiny s gamifikáciou by som vytvoril viacero príležitostí pre súťaženie. Zaviedol by som nové kategórie s rebríčkami podľa štýlu jazdy, prevýšenia napríklad aj množstva vyprodukovaných emisí. V prípade skupiny s odmenami by som v prvom rade nahradil krovky, ktorými boli odmenení účastníci v tomto experimente, reálnymi finančnými odmenami alebo praktickými vecami z obchodu. Implementoval by som pôvodne zamýšľaný obchod, v ktorom by vedel účastník utratiť získané kredity za ekologickú jazdu na to, čo by len chcel vlastne z aktuálnej ponuky obchodu. Čo sa týka doplnenia atribútov v datovom modeli, tak v prípade gamifikácie by som použil len existujúce atribúty z datového modelu Envirocar. V tom sa už nachádza prevýšenie, ktoré je vypočítané na základe GPS-u radníc. Envirocar tiež poskytuje okamžité vyprodukované množstvo CO2 emisí. Otáčky motora sú dostupné z obe meraní, na základe ktorých by bolo možné určiť štýl jazdy spolu s ostatnými atribútmi. A čo sa týka rozšírenia pre skupinu s odmenami, v tomto prípade nie je potrebné doplniť žiadne atribúty do datového modelu, kvôli tomu, že vlastne obchod je založený na kreditovom systéme, ktorý je založený na ekologickom skóre, ktoré už je vypočítané.